Tak ďakujem. Moja prednáška bude taká, aké prednášky robím ja rád, čiže chaotická, a budem rozprávať o veľa rôznych veciach. Rozhodol som sa preto z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je, že v Progress Bare sme sa, čo neviem, či všetci viete, čo je Progress Bar, to je hackerspace, ktorý sa nachádza na Michalskej, tu v Bratislave. Tak sme sa tak po večeroch rozprávali a z času na čas padali teda linky na náš GitHub, že ja som tento problém už vyriešil a zistili sme teda, že tam chodí kopec ľudí, ktorí majú také veľmi zaujímavé, ale malé projektíky, o ktorých nikto nevie, takže je celkom fajn z času na čas spraviť prednášku. Tak som sa snažil ukecávať ľudí, že poďme si teda ukazovať svoje open source projekty, na čo teda Habo, ktorý tu sedí, a pár ďalších ľudí takéto super prednášky zorganizovali. No a aj napriek tomu, že som teda na to tlačil, tak ja som tie svoje projekty neodprezentoval a pankácky vám ich odprezentujem tu a nie v Progress Bare. A to je jeden dôvod. A druhý dôvod je, že ten open source software je takých dvoch typov a aj Midpoint napríklad, alebo Open Daylight sú typ open sourceového projektu, že mám veľký problém, ktorý má veľmi veľa ľudí a chcem ho pre všetkých vyriešiť. Ja to prirovnávam ku knihám, že existujú knihy ako Harry Potter, čo je ako 90% predaných kníh v danom roku, keď teda vyjde nový Harry Potter. A to je teda niečo, čo sa hodí strašne veľa ľuďom a má to obrovskú popularitu. Samozrejme, pravdepodobnosť, že sa vám podarí spraviť takýto projekt aj napriek tomu, že riešite veľmi rozšírený problém, je dosť nízka, ale je veľká šanca, že keď ste MySQL alebo keď ste LibreOffice, tak sa vám niečo takéto podarí. No a potom sú knižky, ako napríklad Pozorovanie vtákov na západnom Slovensku, ktoré sú pre veľmi úzkú skupinu ľudí, a takýchto knižiek sú haldy a vyšli v nízkych nákladoch. A ja budem hovoriť teraz o takom druhom type, že mám nejaký maličký problémik, ktorý si ja potrebujem vyriešiť, a prečo by som sa o to riešenie nepodelil aj s inými ľuďmi. Ten rozdiel je tam však zásadný, hej, že keď pri tom prvom type projektov ma zaujímajú zákazníci, zaujímajú ma kontribútori, zaujímajú ma užívateľia, ktorí to testujú, tak pri tomto druhom type som rád, keď si ten projekt niekto stiahne. Ak myslím si, že som dostal asi 3 peče v takýchto typoch projektov za celú históriu, ktorú som robil. A tá moja motivácia je skôr o tom, že keď niekto teda má ten konkrétny problém, budem rád, keď ho vyrieši mojim softverom, ale ako nerobím tomu nejaké veľké promo a nejde mi teda o nejaké masy. No a začnem teda takými pomerne jednoduchými, väčšinou sú to buď nejaké patche alebo také nejaké zaujímavé projekty, ktoré nejakým spôsobom podporujú niečo, čomu sa venujem. Relatívne nedávno som sa začal venovať neurofeedbacku. To je taká technológia, ktorá pomocou elektród na mozgu, pomocou EEG, meria aktuálny stav vášho mozgu vo forme mozgových vln, ktoré ten mozog produkuje, a dáva vám nejakým spôsobom feedback o tom, že v akom je ten mozog stave, a snaží sa vás dostať do nejakého stavu, ktorý si naprogramujete. Znie to možno trochu obskúrne, ale toto je normálne technológia, ktorá sa používa v psychiatrii na liečenie mnohých porúch. Ja teda nemám vlastného psychiatra a ani nejakú takú sadu možno klasifikovateľných porúch, ktoré by som toho psychiatra chcel riešiť, ale chcem nejakým spôsobom zlepšiť svoje fungovanie svojho mozgu, takže mi to ani nepreplatí poisťovňa a okrem toho sa mi ani nikam nechce chodiť a ešte by som si to rád aj postavil doma. Takže jednoduchú vec, ktorú som chcel spraviť prvú, je zvukový feedback na alfa vlny.
Alfa vlny sú dobré na kreativitu. Možno si to veľa z vás predstavuje tak, že ako meditujem a predstavujem si, ako sa prechádzam okolo jazierka, ako som strašne kľudný a potom som kreatívny. Tak toto je fajn, ale toto vás úplne zaručene vám zruší akékoľvek alfa vlny minimálne v zadnej časti mozgu, pretože väčšinou sa vytvárajú a teda vo vizuálnom kortexe, takže v momente, keď začnete sa na niečo pozerať alebo si začnete predstavovať jazierko, tak viete si byť 100% istý, že žiadne alfa vlny nemáte. A pekný side effect toho je, že napríklad, keď potrebujete takú kreatívnu chvíľku, veľa ľudí robí to, že zavrie oči a tak to si chytí, tým pádom vypne ten vizuálny kortex a v zadnej časti mozgu okamžite vystrelia alfa vlny asi na trojnásobok, takže to som miliónkrát zmeral, takže ak naozaj teda máte potrebu kreatívnej chvíľky, toto je veľmi pekný hack. A druhý hack, ktorý súvisí s alfa vlnami, je, že s alfa vlnami sa nedá zaspať. Je to naozaj veľmi energizujúci stav. A preto veľmi dobre pomáha počítanie ovečiek, ktoré si predstavujete. To je naozaj vám zrušiť tie alfa vlny. Ešte jednoduchšie je pokúsiť sa zaspať s otvorenými očami. Čiže skúsite otvoriť oči a až kým sa teda dostatočne neunavíte, tak potom zaspíte a oni sa vám zavrú. No, ako funguje neurofeedback? Tým, že mozog nemá senzory o tom, v akom stave sa nachádza, mozog vás nemôže bolieť, ale na druhej strane má vlastnosť, ktorá sa volá neuroplasticita. Keď tomu mozgu tento senzor dodáte, tak to veľmi rýchlo pochopí a začne sa sám učiť a sám s touto informáciou pracovať. Možno ste počuli napríklad o tom, že si ľudia dávali na nohu taký náramok alebo také nejaké zariadenie, ktoré vibrovalo v smere severu. To znamená, že človek v každom momente pomocou vibrácie na nohe vedel, akým smerom je orientovaný. Čo je pekné na tomto je, že od istého momentu, od 2 týždňov do mesiaca, mozog už až tak nevníma tú vibráciu, ale ako keby to zaintegruje ako ďalší zmysel. Vy proste viete, kde je sever, a túto informáciu máte zaintegrovanú v spomienkach, takže keď si spomeniete na rozhovor, tak presne viete, ako ste boli orientovaní. A táto istá vlastnosť teda funguje aj pri neurofeedbacku. A ono to nie je o tom, že vy niečo s tým mozgom robíte a snažíte sa zistiť, že čo treba urobiť na to, aby ste vygenerovali tie mozgové vlny, ktoré chcete. Samozrejme, trénovať môžete všetky, nielen alfu. A ten mozog toto veľmi rýchlo pochopí sám a dokáže sa to naučiť sám. No, a na to, aby som vám o tom úplne podrobne porozprával, potrebujem asi hodinu času, ktorú nemám, takže tu je na YouTube linka na prednášku, ktorú som na túto tému robil. Slajdy vám ešte na konci, budete mať linku aj na slajdy. A takže takéto praktické použitie si môžete pozrieť tam, ak vás tá téma zaujíma. Prečo hovorím o open source? Používam na to OpenBCI, čo je open hardware a open software a open headware. Takže tá open hardware časť je táto doska, ktorá vlastne vie robiť EEG, EKG a EMG, to znamená pohyb svalov. A môžete to použiť napríklad tak, že môžete napríklad stlačaním svalov ovládať počítač, a môžete ho ovládať aj predstavovaním si niečo, tým, že viem z mozgu vlastne merať EEG, tak sú také interfejsy, že prechádzam sa po múzeu tak, že si predstavujem, že kráčam, a tým, že viem, ako vyzerá z pohľadu toho EEG kráčanie, tak to vie teda ten počítač interpretovať, čiže vy vlastne môžete ovládať počítač len tým, že premýšľate. A ten open headwear je to okolo, to je vlastne
open sourceový objekt, ktorý si môžete vytlačiť na 3D tlačiarni. Je to veľmi náročné, už som sa to snažil vytlačiť asi 4 krát a vždy sa mi niečo pri tej tlači zmrští, ale dostávam sa k tomu, takže to je vlastne akási helma, do ktorej sa tá doska dá zasadiť a môžete si ju dať teda na hlavu. Výhoda je, že to má suché elektródy, ja to momentálne používam vlastne s gelom, ktorý si nalepím na hlavu a drží to takým spôsobom. Čiže toto je veľmi pekný open sourceový projekt. Problém je, že ten software na audio feedback nie je zďaleka taký dobrý, ako by mohol byť. Je potrebné si to vyklikať v nejakom OpenVibe a podobne, a keď už je spravený nejaký software alebo nejaké tie protokoly do OpenVibe, tak sú väčšinou vizuálne. Vizuálne sú fajn, zrovna v tej psychiatrii sa väčšinou používa vizuálny feedback, ktorý je ale zrovna na to, čo chcem ja, teda na trénovanie alfa vln, nepoužiteľný, pretože v momente, keď otvorím oči, tak alfa vlny sú v čudu. Čiže potrebujem mať feedback, ktorý funguje so zavretými očami. Takže v praxi to vyzerá takto, nalepené elektrody, tam je teda ten software, ktorý teda zobrazuje nejakú aktiváciu v tom konkrétnom spektre. Vyzerá to vlastne nejak takto. A toto je štandardný software, ktorý si môžete stiahnuť na GitHub, ale nevie feedback. To je vlastne len taký nejaký jednoduchý software, aby ste vedeli, ako sa s tým pracuje. Ja som do toho teda dorobil ten feedback, to znamená, že rôzne tóny pre rôzne elektródy, je to stereo, aby to ten mozog vedel ľahšie interpretovať a tak ďalej. Je tam dokonca vyriešené to, že pravá a ľavá hemisféra, to znamená, že keď robím feedback na ľavú hemisféru, potrebujem ho počuť z pravej strany, pretože takisto ako oči, tak aj zvukový signál ide vlastne do opačnej hemisféry. Čiže pravú stranu v zásade toto prvé predspracovanie pravej strany vizuálneho spektra rieši ľavá hemisféra a tak je to teda aj u zvuku. Takže toto si môžete stiahnuť, vyskúšať, treba na to OpenBCI. Teraz OpenBCI inak spravil nový crowdfunding projekt na ešte lacnejšiu dosku, ktorá vyjde asi do $100, takže to, na tom sa teraz pracuje. Tá, ktorú používam ja, stojí asi $200. Samozrejme je to open hardware, môžete si to spraviť sami, ale myslím si, že mass produkcia v Číne je lacnejšia, ako keď si to budete bastliť sami, ale samozrejme môžete. Takže, poďme zase úplne k inej téme. Chceli sme mať QR kódy na vizitkách vo firme. Problém je, že QR kódy sú škaredé, obzvlášť keď sa pozriete na to, že aké tie QR kódy môžu byť pekné. QR kód je teda nejaký štandard reprezentácie v podstate ASCII informácie. Je tam nejaká základná error korekcia a práve tá error korekcia umožňuje to, že sa dá ten štandard veľmi beztrestne a veľmi pekne porušiť. A potom, keď ho porušíte, tak môžu vzniknúť takéto kódy, ktoré sa naozaj dajú načítať. Samozrejme, ako Japonci, tým, že tie QR kódy vymysleli, tak sa s tým vedia vyhrať oveľa lepšie ako ja, ale takže toto je taká nejaká azijská verzia, ale tá, napríklad teda toto je verzia, ktorá sa ku podivu tiež dá načítať a bola vyrobená na západe. No a ak si pozriete, tak obidva tieto kódy, prvú jednoduchú vec, ktorú majú inú, je, že majú také pekné zaoblené hrany, ktoré vám žiadny open sourceový generátor nevygeneruje. Takže keď sa chcete dostať k niečomu takémuto, tak je dobré teda mať tú vrstvu takú peknú zaoblenú, takže veľmi krátky kód, ktorý robí takéto tekuté zaoblené tie QR kódy, ktoré tiež teda idú načítať. Takže veľmi jednoduchý problém, je to zábava na jeden večer hackovania a potom tie vizitky vyzerajú krajšie. Toto odporúčam používať iba vtedy, keď tie QR kódy naozaj musíte používať, pretože QR kódy
Nepoužíva nikto. Bavil som sa s viacerými ľuďmi, ktorí sa zaoberajú jednak marketingom alebo robili nejaké testy užívateľia, dokonca ani power užívateľia, nejakí šikovnejší užívateľia nepoužívajú QR kódy úplne minimálne. Ale keď ho už teda niekde musíte používať, tak je dobré, keď vyzerá pekne. Takže porušovanie štandardov je super, vďaka Reed Solomonovým kódom. Ďalšia vec, neviem ako vy, ale mne chodí strašne veľa e-mailov a mám s tým trochu problém, lebo ľudia čakajú, že tie e-maily budem čítať a potom má z toho človek taký ten stres, že furt má v inboxe hrozne veľa e-mailov a snaží sa s nimi nejako počas dňa stále bojovať a maže ich a potom prichádzajú nové a tak ďalej. Mňa napadlo, že by bolo fajn oddeliť e-maily, na ktoré naozaj musím v nejakej relatívne rozumnej dobe, napríklad v ten istý deň, reagovať a e-maily, ktoré mi v zásade ich preskenujem, pozriem, väčšinou zmažem a stačí, keď sa na ne pozriem raz za týždeň. A narazil som na veľmi pekný komerčný softvér, ktorý sa volá Sanebox, páči sa mi obzvlášť ten názov. A ten robí to, že presne oddeluje kadejaké newslettery alebo e-mail od človeka, ktorý vám napíše raz za pol roka od takej bežnej prevádzky každodennej. Ja mám taký problém, to o tom budem hovoriť aj viac, že mám firmy, ktoré bohužiaľ museli podpísať rôzne NDAčky. To znamená, že šanca, že by som nejakému Sandboxu ukázal moje e-maily, je úplne nulová. To proste nemôžem spraviť a nemôžem si to dovoliť. Takže aj napriek tomu, že to je teda celkom pekný a lacný softvér, rozhodol som sa, že si niečo podobné, samozrejme oveľa jednoduchšie napíšem. Ale toto bola teda inšpirácia. A volám to IMAP Read Later. A je to v podstate jednoduchý filter, ktorý ale nie je jednoducho implementovateľný takými bežnými filtrami, že ak je odosielateľ takýto, tak sprav toto, lebo to sa mi samozrejme nechce udržiavať. Keď mi niekto napíše raz za pol roka, tak sa mi nechce teraz riešiť, že musím robiť nejaký filter. Takže chcel by som, aby toto fungovalo nejako automaticky. Automaticky to funguje tak, že to má dve základné pravidlá. A ak je to e-mail z adresy, ktorú som už videl, ale nikdy som na tú adresu neodpísal, tak to presunie do later. To sú väčšinou teda newslettery alebo nejaké notifikácie a tak ďalej. Proste mail od niekoho, že vidím, že áno, chodia mi od toho človeka správy, ale nikdy nebolo potrebné na to reagovať, tak predpokladám, že ani teraz na to nebude potrebné hneď reagovať a stačí, keď si to prečítam v piatok. Čiže to je prvé pravidlo. Výhoda toho je, že keď mi napíše niekto úplne nový, že je to napríklad nový zákazník, ktorý si chce odo mňa niečo kúpiť alebo niečo podobné, tak prvýkrát mi to príde do inboxu. Takže to je celkom fajn, až na nejaké špeciálne výnimky. Ak teda na ten e-mail odpíšem, tak od toho momentu teda už končí normálne v inboxe, ak to ten softvér nenaučím inak. A učí sa veľmi jednoducho, ak presuniem e-mail z inboxu do later manuálne, tak sa naučí, že od tohto dosielateľa chcem všetko dostávať do later. A ak zistím, že to spravil zle, to znamená, že niečo, čo by som chcel mať v inboxe, skončilo v later, tak keď to presuniem naspäť, tak sa to teda naučí a teda funguje. Je to nezávislé na mailovom serveri, aký používam, pretože sa to jednoducho pripojí cez IMAP, stiahne si to foldre, pamätá si to lokálne IDčka tých mailov a odosielateľov a tak ďalej. Čiže ja to používam so Zimbrou, ale viem, že to funguje aj s Gmailom a tak ďalej, takže... Je to IMAPový, nie, to je len ako démoník, ktorý je IMAPový klient, ale nepoužívam ho ako GUI, on len beží niekde na pozadí a stará sa o toto a používam normálne mailový klient, akýkoľvek používam.
Teraz robím na takej novej fičúrke, ktorú po mne chceli kolegovia a veľmi sa mi pozdáva, takže ju chcem spraviť aj ja. Volám to, že snú stret. A to rieši taký problém, že veľmi často sa mi stáva, že som obeťou takzvaného CC spamu, to znamená, že niekto má veľkú potrebu ma dať na CC nejakého mailu, ktorý ma vôbec nezaujíma. Ten samozrejme môžem zmazať, ale keďže všetci dávajú reply to all, tak mi samozrejme tie maily chodia ďalej a ja by som potreboval fičúrku, že keď presuniem teda tento mail do nejakého špeciálneho foldera, ktorý volám snustred, tak mi tam skončia aj všetky reply to all odpovede v celom tom trede. Hej? Čiže tuto neriešim od odosielateľov, ako odosielateľ môže byť kľudne môj kolega, ale keď sa rieši, že neviem, niekto má jedlo v chladničke a už som si prečítal prvý mail a zvyšná diskusia ma nezaujíma, tak chcem šupnúť teda celý ten thread aj s budúcimi mailami, ktoré kedykoľvek prídu do nejakého foldera a tam ich teda raz za týždeň môžem všetky naraz mazať alebo niečo podobné. Takže ak by ste mi chceli s týmto pomôcť, budem rád, som tak asi v tretine kódenia a potom bude ešte dvakrát toľko debugovania. Ďalší taký problém, ktorý som riešil, ktorý som ako nakoniec vyriešil a nepoužil riešenie, ale je pekné, že to existuje a budem rád, keď to použijete a nebudete to musieť kodiť znovu, je, že keď platím nejaké faktúry, tak veľmi často sú tam QR kódy pre platbu mobilnými aplikáciami a teda je veľmi, veľmi jednoduché a rýchle takto zaplatiť nejakú faktúru. Takže ja som chcel pri generovaní faktúr tam dať takýto QR kód. Bohužiaľ tie QR kódy sú v takom štandarde, v akom sú, ktorý sa volá Pay by Square. Naozaj akože fantasticky úchylne škaredý štandard. Poviem len, že spravíte XML reprezentáciu, tu potom prehodíte do nejakého binárneho kódu, ktorý nejakým spôsobom skomprimujete. Samozrejme, prečo by sme použili štandardný komprimačný algoritmus, keď môžeme v ňom spraviť dve zmeny a tak ďalej. No, čiže ako som sa začítal do toho štandardu a povedal som si, že teda s týmto sa mi fakt nechce zaoberať. Ale potom som zistil, že tie mobilné internet banking aplikácie vedia čítať aj kódy, ktoré sa nachádzajú na poštových poukážkach. Na to existuje otvorený štandard, ktorý publikovala Slovenská pošta, takže to ako čiarový kód nakodiť je veľmi jednoduché, takže som spravil jednoduchú knižnicu, ktorej dáte údaje pre platbu, teda sumu, číslo účtu, variabilný symbol a tak ďalej a ono to vyhodí normálne ten čiarový kód z poštovej poukážky. A keďže funguje rovnako, no nie je to žiaľ také pekné, mohol by byť taký pekný zaoblený tekutý a možno by som tam vedel dokresliť aj nejakú postavičku. Ale teda je to lepšie ako nič a funguje to, takže ak by niekto spravil open source implementáciu toho Pay by Square, tak by to bolo určite krajšie, ale teda toto je riešenie, ktoré funguje. Dobre, toto je taký náš asi najznámejší a možno taký najvšeobecnejší projekt, ktorý používa zo pár ľudí aj mimo firmy. My sme mali teda taký problém, že sme spravovali veľké množstvo serverov u nejakých množstva zákazníkov a potrebovali sme sa v zásade jednoduchým spôsobom vedieť dostať na ten server, prihlásiť sa ako root. Niektorí by možno povedali, že však jasné, naprovížnujeme užívateľov alebo oprieme to o LDAP, všetko pekné, až kým nezistíte, že jeden zákazník je medzinárodná korporácia, ktorá má špeciálne pravidlá, že určite sa nesmie dať nejak prihlásiť priamo na rúta a hen také pravidlo a také pravidlo. Takže my sme si povedali, že dobre, tadiaľto cesta nevedie, nebudeme my nútiť zákazníkov, aby sa prispôsobili nám, ale my sa im prispôsobíme interne. A teda toto je SSH klient, ktorý sa vie pretunelovať cez SSH bezpečnejšie ako štandardný SSH klient, robí port forwardy, na ktoré sa mimo tej sešny nepripojíte.
A vie sa teda lognúť, má nejakú relatívne dobre vymyslenú databázu hesiel, čiže vie sa automaticky sučknúť na rúta alebo dať na nejaké Cisco NA a napísať heslo. A vie to všetko logovať. Takže ak potrebujete teda niečo trošku zložitejšie ako to, že si niekde nahrám kľúč a teším sa z toho. My dokonca sme tam robili také veci, že sme mali zákazníka, ktorý mal dve pripojenie na internet a keď to prvé spadlo, tak iba vtedy sa zobudilo vlastne to druhé pripojenie. A čiže skript fungoval tak, že prvé, čo spravili, je, že opingal prvú IPčku, ak fungovala, tak sa na ňu pripojil, ak nefungovala, pripojil sa na druhú. Čiže taká nejaká logika, hej, že potrebujem sa pretunelovať cez tri firewally k nejakému divnému serveru. Je to fajn aj vtedy, keď sa teda 90% zákazníkov rozhodne, že hlavný server má IPčku 10.0.0.1, a potrebujem ich nejako rozlíšiť, čiže zase mám v tom skripte podporu takých kvázi virtuálnych hostnameov a viem, že dobre, tak toto je tento zákazník, dostanem sa k nemu tak, že sa konektnem na tento firewall a potom tá 10.0.0.1 odtiaľ zafunguje, ale je to iná 10.0.0.1 ako u iného zákazníka. Takže toto verím, že je použiteľné zase pre nejakú malú časť ľudí, ale je to podľa mňa pomerne zaujímavá vec, ktorá by mohla fungovať. Toto je ďalšie z osady problémov. Nemôžeme dať naše dáta tretím stranám. Chceli sme vyriešiť problém feedbacku na zákaznícku podporu. To znamená, že príde k nám do firmy nejaký ticket, potrebujem niečo vyriešiť a chceli sme zbierať feedback tých zákazníkov, že či sú spokojní s tým riešením problémov, ktorý operátor alebo ktorý admin tej podpory ako dobre rieši problémy zákazníkov. Tento problém rieši slovenský startup Nice Reply, čo je veľmi fajn. Ak môžete, a ak to teda nie je zase proti nejakým škaredým NDAčkám, tak myslím si, že je jednoduchšie im dať, neviem, koľko to stojí, ale ako tá suma mi prišla celkom OK, zaplatiť tejto firme, majú tam milión integračných pluginov a tak ďalej, nemusíte sa o to starať. Takže je to podľa mňa v 99% prípadoch jednoduchšie kúpiť si od nich. Ale ak to nemôžete, v našom prípade je to teda to, že keď mi niekto do feedback formulára napíše, že dobre, ale ja neviem, admin mi mal zmeniť heslo X na Y a nezmenil mi ho, tak ako nemôžem tej hodnotiacej službe povedať, že zmenil X na Y. A prišlo nám jednoduchšie si spraviť veľmi jednoduchú verziu tejto služby v podstate doma na kolene, ako vysvetľovať zákazníkom, že prosím, nepíšte tam, to nie sú dáta u nás, ale sú u nejakej tretej strany, aj keď to má v ľavo hore naše logo a je to na našej doméne a tak ďalej. Čiže ak riešite tento problém, môžete, tak toto nejako vyzerá, takže môžete si tam pozrieť tie hodnotenia. Zase ten Nice Reply má asi krajšie výstupy, neviem, nikdy sme sa tam nezaregistrovali vlastne, ale môžete si to takýmto nejakým spôsobom pozrieť. Čiže toto je software, ktorý vlastne vyvinuli u nás vo firme, na jeho vývoji som sa ja nepodielal, ale rieši mi teda nejaký problém. Potom sme mali taký jednoduchý problém, že kolegovi ukradli bicykel z nejakého takého obskúrnejšieho vzdialeného miesta nášho ofisu a chceli sme teda zistiť, že čo sa stalo, na čo nám teda majiteľ budovy nahral x gigabajtov videí za posledný mesiac, čo sme zhodnotili, že toto sa nám teda naozaj pozerať nechce. A väčšinou sa tento problém rieši tak, že priamo ten kamerový systém má nejaký motion detection. Na toto je kopec open sourceových riešení, ktoré sú fajn, použiteľné a dobré. Jedno sa dokonca teraz snažím nasadiť doma. Ale ja som mal opačný problém, lebo tie kamerové systémy vlastne robia to, že on the fly detegujú ten pohyb a ukladajú vlastne len tie zmeny.
Skúsim toto, OK. Dobre. Ja som potreboval teda vyriešiť to, že som potreboval prefiltrovať videá, čo som zistil ešte ďalší drobný problém, že v pravo dole je hardkodovaný dátum a čas, čiže mení sa naozaj každý frame. A druhá vec, že jeden z tých záznamov ide cez dvere, ktoré sa samé otvárajú a otvárajú sa samé, aj keď po ulici niekto prejde. Čiže to je tiež niečo, čo som nechcel úplne ako sledovať. Takže toto je taký veľmi jednoduchý software, ktorý používa OpenCV. Zadefinujete si štvorec, ktorý vás zaujíma, všetko ostatné ignoruje a tam sa snaží detegovať pohyb. Nefunguje to tak, že keď sa zmení teda úplne osvetlenie počas dňa alebo tak to hneď pípa. A vie vám to vypichnúť teda obrázky, kde sa to zmenilo, alebo prefiltrovať to video na takéto skrátené, kde sú len tie zaujímavé veci. A bicykel sa nenašiel. Ani zlodej. Dobre. A teraz, čo robíme v Essential Data, je práca s jazykom, so slovenčinou. Minulý rok tu mal Rado Garabík z Jazykovedného ústavu veľmi pekné prednášky o ich nástrojoch na prácu so slovenským textom. My niektoré používame, niektoré sme si vyvinuli sami. A čo je pri spracovaní prírodzeného jazyka taká povedal by som, dosť nepríjemná úchylka akademikov je, že majú potrebu ako napísať nejakú prácu a jej výsledok je, že je ich riešenie o 7,5% lepšie ako iné, ale jediné, čo sa dočítate, že je teda naozaj lepšie a že to teda nejako naprogramovali, ale že by ste si ten software mohli stiahnuť a použiť, tak to ako skoro nikdy nie je možné. A ono to nie je možné z viacerých dôvodov. Prvý dôvod je, že sa ľudia hanbia za svoj škaredý kód. My sa za svoj škaredý kód nehanbíme, takže sme si povedali, že to zverejníme. A druhý dôvod je, že často na prácu s prirodzeným jazykom je potrebné používať nejaké dáta, nejaký korpus a tak ďalej, ktorý bol získaný a väčšinou má strašne veľa obmedzujúcich podmienok, napríklad, že môže byť použitý len na výskumné účely a podobné veci. Ja osobne si myslím, že budem rád, keď sa bude dať vyhľadávať aj v najmenšom WordPressovom blogu, tak, že ten vyhľadávač tomu jazyku bude rozumieť, čiže sa snažíme publikovať všetko, čo nejakým spôsobom vyrobíme, pracuje so slovenčinou a môžeme to publikovať. Takými prvými v zásade vecami je spell checker pre LibreOffice a Hunspell. Ten vznikol teda na základe dát z Jazykovedného ústavu, ktoré sme na tento účel mohli použiť. Existuje iný projekt, ktorý tiež hostujeme, ale a má trošku liberálnejšiu licenciu, ale toto teda vychádza naozaj z dát z Jazykovedného ústavu, takže sú tam naozaj všetky spisovné slova. Takže môžete si vyskúšať nainštalovať, funguje to teda naozaj lepšie ako ten, čo je tam integrovaný. A ďalej sme spravili slovenskú podporu pre Elasticsearch, vrátane Docker imidžu, takže si to viete veľmi jednoducho rozbehať. A čo to znamená slovenská podpora? Ono samozrejme, keď zadáte rovnaký string, tak ten Elasticsearch vám tie dáta nájde a je to v pohode. Ale podpora slovenčiny v tomto prípade znamená, že to v zásade vie vyskloňovať slová. To znamená, že keď ich dáte v inom páde alebo v inom čase, tak to nájde tiež, čiže tak. Na to je teda potrebný lematizátor. Tento plugin pre Elasticsearch funguje na základe Hunspellu. Ešte dokonca také špeciálnej úchylnej verzie, ktorú teda podporuje Elasticsearch. Takže sme na to spravili nejaký generátor. Spravili sme ale aj konečný stavový automat, z ktorého vypadávajú teda slova v základnom tvare.
Ďalšia veľmi pekná vec je Word to Egg. Neviem, či to úplne pochopíte z krátkeho dema, ale idem sa o to pokúsiť. V zásade je to nejaký machine learning algoritmus, ktorý premení slova z nejakého nejakej väčšej databázy, napríklad zo slovenskej Wikipédie na vektory, ktoré majú zaujímavé vlastnosti, čo sa týka významu. Napríklad, keď zadám pes, tak najbližšie vektory, ono je to teda, neviem, či si viete predstaviť 200-rozmerný priestor, ale sú to teda veľarozmerné vektory. A toto vám ukáže teda najbližšie slova, ktoré sú v tom vektorovom priestore k tomu slovu. Čiže sa to je to taká nejaká výpočtová semantika. Toto je samozrejme celkom zaujímavé. Zaujímavejšie je to s analógiami. Tam aj uvidíte tie semantické vlastnosti. Ukážem vám taký úplne najbežnejší príklad. Funguje to tak, že vlastne prvé dva vektory odčítam a pričítam ich k tomu tretiemu. To znamená, že žena minus muž plus král a nájdem najbližšie vektory k tomu. Čiže snažím sa vlastne vzťah, ktorý je reprezentovaný v tom vektorovom priestore medzi slovom muž a slovom žena, preniesť na slovo král. Čiže výsledok by mal byť asi královná. Čiže královná. Viete robiť, ja neviem, ďalší príklad sú hlavné mesta, že keď zoberiem Paríž a Francúzsko a Berlín, tak výstup je Nemecko. S týmto sa teda dá hrať v rôznych veciach, napríklad v semantickom vyhľadávaní a zase, ako asi si to viete spraviť aj sami, ale keď vám ušetrím čas, tak stačí si to naklonovať z nášho GitHubu. Tento slovník je konkrétne zlematizovaný, aby sme mali viacej slov, lebo čím viac slov, tak tým lepšie to funguje. Ďalšia vec, ktorú som si nechal nakoniec, je škálovateľná časom, čiže keď mi Gildir povie, že mám prestať, tak skončím, je .files. Je to vlastne to, že na GitHube rôzni ľudia začali zverejňovať svoje nejaké nastavenie prostredia, nejaké svoje .bežrc a nastavenia screenu, vimu a tak ďalej. A ja som sa s týmto hral a tiež som si teda nejaké tie nastavenia spravil a zverejnil, takže prvé, čo zbadáte, je asi prompt. A vidím tam meno mašiny, na ktorej som prihlásený, username a adresár. A keby som bol root alebo nejaký super user, tak je toto červené. Keď som prihlásený cez SSH, tak je červené to druhé. Keď mi posledný príkaz hodí chybový stav, tak ten dolárik je zase červený, takže viem vlastne, čo sa stalo. Takže to je prompt. Keď tu nájdem, je tam podpora pre Git, takže tuto napríklad vidím, že som na master branchi v Gite a nemám žiadne nekomunitné zmeny, to by tam bolo vidno, že by tam bola hviezdička. Takže to je tiež celkom fajn, že rovno vidím, kde som, čo sa deje. Jedna z vecí je, že mi to nastaví systém do defaultov, teda mi to vypne zvuky a nejaké blbé animácie, ktoré ma spomalujú pri práci. Ono sa to nezdá, ale je to pomerne veľa roboty, takže mi to urýchli čas. Oproti tým .fileom, z ktorých som to forkol, som pridal podporu Linuxu, tie boli spravené len na Mac OS X. Takže Linux tam funguje, je to dokonca relatívne portabilné, takže napríklad keď napíšem update, tak sa mi na OS ten update-ne Homebrew a systém a aplikácie a Node.js pluginy a všetko. Keď zistí, že je na Fedore, tak spraví to isté na Fedore, to isté na Ubuntu alebo Debiane, takže mám jeden príkaz na update a funguje všade. Samozrejme tiež nejaké také nekompatibilné zmeny, že niečo sa robí inak na Macu
A na Linuxe jedna z vecí je, že často potrebujem vedieť svoju verejnú IPčku, tak tam mám MyIP, alebo potom ma zaujímajú lokálne IPčky, čo je v tomto prípade to isté, alebo ma zaujímajú všetky IPčky, zase je to portabilné, takže toto je jedno z použití. Ak ste si všimli, tak tuto je niečo zvýraznené, čiže keď dám, napríklad mám P, ktorým zistím konektivitu, používa to ofarbovač GRC, tiež od Rada Garabíka, takže ten je tam zaintegrovaný, takže všetko je farebné, keď tailujem logy, vidím rovno erory, dátumy, časy, IP adresy a tak ďalej. Mám tam zaintegrované, toto vám ukážem asi takto rýchlejšie, mám tam zaintegrované HTTP metódy, takže GET, POST a tak ďalej mi funguje rovno z command line-u. Toto je teda niečo, čo mi hodí nejaká webová služba, ktorá mi hodí predpoveď počasia. Samozrejme, toto je krásny, nečitateľný JSON, takže na to mám vec, ktorá sa volá JSON, ktorá mi to naformátuje a ofarbí, čo je tiež celkom užitočné. A tých toolov je tam pomerne dosť. Napríklad teraz som pridával nový, ktorý sa volá Transfer. Môžem si pozrieť napríklad tento súbor, že chcem niekomu dať súbor, tak je to služba transfer.sh, niekomu môžem rovno poslať toto URL a samozrejme, keď je to adresár, tak ho zabalí a uploadne, čiže tiež celkom fajn, nemusím sa zaoberať s nejakými dropboxami a SCPčkami a pamätať si URL a tak ďalej. Práca s adresármi je, napríklad teda sa mi nechce písať cd bodka bodka, tak funguje samozrejme bodka bodka. Potom samozrejme takéto niečo, že chcem spraviť adresárovú štruktúru a dostať sa do nej, tak to samozrejme tiež funguje. Teraz keď chcem z toho von, tak funguje napríklad to, že chcem ísť o 4 úrovne vyššie, čo je tiež celkom fajn. Také bežné úlohy, že napríklad ma zaujíma, aké server name má nejaký server, takže toto mi napríklad preparsuje X509 certifikát a ukáže mi to veci, prípadne dig všetkého, čo viem povedať o doméne. Drž ofarbené grcom, takže pekné. Má to syntax highlighting v lese a vovičku a tak ďalej. Používate niekto screen? Tak ja som teraz prešiel na TMUX, ale nechcel sa mi učiť nové klávesové skratky, takže toto je TMUX, ktorý vyzerá a má tie isté skratky ako screen, akurát je lepší a funguje. Dole vidíte, v ktorom okne sa nachádzam. Vie to spájať PDF-ka, videá a tak ďalej. Všetko je ofarbené v zásade rovnakou. Ukážem a ešte teda, aby ste si nemysleli, že predpoveď počasia zisťujem nejakým JSONom, tak funguje príkaz weather, keby som chcel teda nejaké iné mesto, tak samozrejme funguje aj weather Chicago napríklad a zistím. A dobré a zázračné všetko nájdete tu. A konkrétne bežrc nájdete na mojom GitHube, ale asi najdôležitejšie URL je toto a tam nájdete všetko aj s linkami. Takže ďakujem. Ja robím 200, takže to je tak, ale ako od 100 vyššie je to už použiteľné. Nie. Ako čo je pridaná hodnota toho, čo som spravil ja, je, že jednak je tam teda slovenský slovník, takže som vyextrahoval slovenskú Wikipédiu. Máme to naučené aj na normálne veľkom korpuse
jazyka od jazykovedného ústavu, ale to je zrovna to, čo vám asi nemôžem zatiaľ dať, aj keď sa o to snažím. Ale ono to funguje najlepšie, keď to má okolo 100 milióna slov, čo Wikipédia Slovenska nesplňa. A takže preto som tam dal tie slova do základného tvaru, tým pádom je viacej exemplov pre každé slovo a lepšie sa to naučí. Takže preto je to fajn, že je to natrénované. Čiže je to spojenie vlastne extraktora z toho veľkého XML-ka z Wikipédie, všetky slova v základnom tvare a potom je to len natrénované. Ale funguje to veľmi fajn a dajú sa s tým robiť úplne zaujímavé veci, analýza sentimentu a všelijaké hovadinky, takže odporúčam sa s tým pohrať. Nebudeme, lebo má licenciu, ktorá nie je kompatibilná s LibreOfficeom a tá licencia nekompatibilná s LibreOfficeom je daná zdrojovými dátami, ktoré sme dostali, čiže ako veľmi radi, nech to používa ktokoľvek, ale je to v zásade inak nepoužiteľné na takú... Je to... Áno? Presne tak to máme zverejnené na GitHube, že napíšeš make, stiahne si to slovník a prechrúme to do tej výslednej podoby, ale pravdu povediac neviem, ako z toho spraviť plugin a ani sa mi to až tak nechce, takže keď to niekoho zaujíma. Ja napríklad LibreOffice ani nepoužívam, to som si len povedal, že bolo by to pekné mať, ale nepoužívam LibreOffice. Tak... Budem rád. Ešte nejaké otázky? Dobre, ďakujem ešte raz. Ďakujem.